Ivo, pečivo. No poď, kokot, nech nezabudí celú ulicu, more. Však to potom. Dimo! Prestaň. Aha. Máš s hlavou. Ty si kokot. Tyle roka. Yes. Poď, bráško, zaujdeme nás. Dobre, ukľudni sa, kokote. Čo tam máš? Ryb tvojej sestry. Biele pueno, jasné. Iné drill by bodol. Children kill. Children kill. Koľko dobré auto. No, jasné. Dobrú robotu máš asi. Dobre zarobím. No, slúš. Jebne. A poznáš to typka, čo kope do píšťalov do schodiska? Ne. Ja si zvolím vyšťov ten hnusný kokot. Vyzerám jak leopard. Poď sa na túto pani, na ten výraz tváre. Poď sa na ňo, jeho výraz tváre, to je proste to isté. To je neuveriteľné. A ty čo máš za kerku? Napríklad jednorožca niekde, ale kde? Len tu. Nemáš tú fóliu na tom? Vidíš ho tam? Je tam jednorožec. Kamaráde, musíš ísť doprava a tak 20 minút rovno. A narazíš na mňa, koľko to opisuje. Dobre, si došli. Yes. Bráko, čo si zjavol, vysypte šampanské, vyšli sa do toho, ja tu potrebujem do vlogu. Poď, však tu máš. Alebo tu máš prázdne karty. Počúvaj. Ja mám, nepôjdeš aj akurát. Bráko, čo sa vás, tu máš karty, tam sa zasúk. Hej, tam si nastúk, že dášnik nového. Vyšli sa tam nové. Prenáverný kokonál, proste... Dobre, si si uletel teraz. No. Ideme to dať, zvolávam. Čo? Daj mi náš upgrade, to bolo 2016. Hej, počkaj, musíš si ju naštudovať. Ja som mu pred 4 rokmi chytil, ale tak to neviem. Nie. Počkaj. Že, počkaj. Toto? No ale musíš sa pozrieť na to celý. A toto máš takto. Áno, úplne. Takto, vytoč tú skurvenú ruku vyjebanú. Cigánsku. Takže aj tak si ho... Ale zuby musíš dať von zuby, tak. Počkaj, ešte. A tvári sa nepíče, tiežie. Á, to nie je také, ako vtedy do piču. Vtedy to bolo lepšie, ale vtedy si nebol... Koľko to nejaký, už dospievam, už som taký iný, kurva. Ti odrepovávam text v hlucho nemeckej reči. Čože? Nič. Ty si fizel vyjebaný? Ja to mám robiť my. Ty si policaj, že? Ale ideme na policii. Jak... Coklo. Prečo nikde nepiješ? Ja sa ťa vážne pýtam teraz. Si pil? Čiže si mi doniesol vodku. Ja? No. Ja som nikomu nič nedonesol. Ty, že tu nejsi o tom, tak máš možnosť. Buď still vodka or gas. Do piče. To je frajerina. Prez dobšinský kopec s dvoma promile. Čo nemáte peniaze alebo čo? Dobre si prejebaný a hendo skurvený bastard. Bravčo, princi jeans na Instagrame, čavo robí strašný drip z nohavic. Dones staré gate a spraví ti z nich taký drip. Nenosíš veľa, má toho na plecach, kamoško. Ja tak nechcem, nič sa si nebavte vôbec. Pičo, jednu som povedal. Plastov. Zavraštené. Áno, je. Ale málo pre vlastný. Tak mi najskôr prezrate, ako sa bavíte. My veľmi dobre. Krásna zábava, tak ako vždy. Veľmi dobre, lebo ja chodím každú zábavu, ale táto je opravdu na jednotku.
tu, tam. Po tu, ne, ešte po tu, po tu, po tu. Ne, vôbec. A na čo si došla? Či dobre ti to je? Na čo si došla? Za tebou. Na čo si došla? Tu není za tebou. Dobre, tak môžete tam už. Tak ho počkaj vonku. Môžete prosím vás počkať vonku. No utekaj, šup. Brutálne, že my sa nechceme podiť, my čakáme na kamoša. Čajka všetká. Prečo baklážen? Nie, máme to tak odsledované. Keď ti chutí baklážen, tak si kurva. Ivanko, nech, nechytaj to, ťa zabijem. Čo ti jebe, že? Ja sa asi tričko, brať. Ja mám úplne úžasný tričko. Aj oj. Astral Kid 22. This boy. Bráško. Šeparovi a.k.a. Slovakian Coach. Nová vlna a stará škola, bráško. Čau, že bol som si fotku mokrý, som bol od svým. Formy, to sú babi. Hej, rovno ich tu nehám. Rovno ich tu vyložím. Toto na to, čiže zuby. A takéto zuby nebudeš mať nikdy. Nikdy, bore. Zabijem ťa. Zabijem teba, jeho aj teba. Pičovia. Jak ma vykrútilo z jedného vrchnáku. Jak som si uveril z jedného vrchnáku, ne? Moment, počujem, mi dal špičko do ľavého vajca. Troška to zabolelo. Ale v rámci akože normy. Dieťa už má. Máš deti, už máš dieťa už má, stačí. Štvorňový telefón. Strašne rád mu ubližujem, vieš prečo? Lebo si to zaslúži, ten dement. Že môjho syna, že ho zapalila do tohto, neviem, že teraz bola presne. Tak to našla. To je piči. Nepite vodu, jebu v nej ryby. To je pičovina jak svinia. Ale urval. Ale, kde máš hlas? Kde si nehal hlas? Kokos, frontman skupiny Aerosmith. Poď sem. Povedz prosím ťa niečo na tú kameru. No maj sa predstav. Bol si čo povedz, chod do piče. Piču. Chápeš to? To je DMS Ultras, ty kokot. Že čavo chcel čo robiť, poď sem, povedz mu čo chcel spraviť. Otec, chlapec chcel do modrého z neba ísť, aby sa s tým stretol. Ale ne, ješ do piče. Pričom je z obyčajných vrábiel, ale je taký fanda DMS. Proste. Táto mašina. Jebe. Čau, ty si vymyslel hlas. Čavo vymyslel hlas. Asi hej, so mnou pôjde. Ty si náročná, ale všetky vieš. No, ty nevieš, ako chcem mať takú poriadnu fotku. O štvrt na tri dá dokopy všetky trognou, chceme sa fotiť všetci traja, vieme to dať dokopy. To sa nedá. Bez, po jednom a to bez odpovede, bez reakcií. Ahoj, Lucia. Ty sa jak voláš, Lucia? Áno, Lucia, Lucia. Fakt? Ty sa voláš Lucia. To som netrafil takto. Dobro, pičo, idem. Hovorím čajke, cudzie, že jak sa voláš Lucia, ona že Lucia. Ale to je opa, Lucia. Ja to vidím. Ešte ďalej. Čau, Digax Gážovel. Digax Gážovel, hneď sedí. Sadi si, jak si sedel, ukáž ľuďom. Čo mám robiť? To môžem robiť, som už 64 ročný. Keď už ste pri tom, tak si predstavte slovo, ktoré označuje túto, tento predmet, bez, predtým, ako ho ostrkáš. Servítok, a.k.a. servítok. Jak je odporné vysrať výtok? Alebo sekretárka. To je pani, ktorá zbiera sekréty. To je ten, čo môžem jebnúť o zem? Aj praško, len jeb na to. Ale jak perišky, dobre? Jak perišky. Ale akože on to musí potvrdiť, nie? Že to funguje to. Nie, že funguje to. Vrátku, však daj. Nie, to Čiže keď tomu neveríš, na tým si to kúpil. Lebo mám ho prasknutý a podľa mňa by sa to pravila pavčina, ne? Vieš, už je prasknutý. Tak, na. Čo tam môj telefon? Kámoško, Láco je... Ne, on krúti to vyjebanou hlavou, ale Láco, kámo, je taký šofér, že osťok kvôli nemu prestal fajčiť.
Čalo, keď ťa veze, tak to je, aký by ťa viezol bubom v pračke. Že čavu stojí na brzde a plyne naraz a robí brzda plyn takto a takto, takto ideš, ja keď si prefuknutý ráno na IDM, ty kokot, a medzi tým zákrutý drží dvoma rukami volant a robí, že do zákrutý robí toto. Čo tie, čo robíš toto a do toho toto. Čo tie, čo keď vystúpiš von z auta, tak sa modlíš, aby si prešla tá morská choroba. Ja aj kniha džungli, to je môj chrbát. Ty jedinú oška. Čo sa smeš, ty puzerant Ivo naživo, že hovorí, že kniha džungli, to je môj chrbát a tam sa one krčí ten vyjebány púze z mraku. Lebo si povedal vyjebanú pravdu. Však a to mne to nevadí. Ja už som to napísal do rajdru, že proste nikto na stage, lebo to potom takto vyzerá. Že proste kričíš na jeho na kokota. To je moja rodina, ja jebem celý Separ. Jebem celý Separ. Jebem celý Separ. Ide o to, keď chceš. Zľava. Bráško, prosím vás. A náhodou takéto bagety celofáne. To je brutálne ináč. To som napríklad nečítal. A tento výber. Bráško, taký výber. Milánsku s mesom. Ktorú si dám? Tu so šunkou s mŕtvolou kuraťa, ktorá okolo kuraťa ani nebežala? Alebo si dám morčacie mäsko so zeleninkou? Zrejme si dám píču. Alebo zjeme časopis? Čo si dal konkrétne? Opíš nám to. Všemu so šunkou, či so salámom a so sírom, či s čím. Čo to očakáš? Koko, pevné hovno. A repa z hajzla. Snáď sa dožijem toho dňa, keď prestanú byť slovenské pumpy obmedzené na A4 z prasaťa alebo bodkovanú A4 zo svine, ktorú naražú na plátky a najebu do pečiva. Ivo pečivo. Vyberám jak extravagantný kokot. Som extrážený divom pečivom. Úplne. Počkaj, som rebel. Mi idú do piče, čo pozrieť, ako to vyzerá a potom ich zakazujú fajčiť na stanici. Neuveriteľné. Čo si urobil? Nič? Potiaľ som to. Prosím vás. Áno. Vy ste z tohto vlaku? Z tohto vozňa. Z tohto vozňa. Áno. Prosím vás, tu ide na mňa asi 60 stupňov. Hej. Dá sa s tým niečo spraviť? To nejak to. Moc nie. To takto bude celú cestu? No, bojím sa, že... Ja sa možno zabijem. No. Máte marker? Čo je marker? Fixka. Nemáme fixku. Ale mám tu mikinu SMG, či nepodpíšete. Aha. Čo vás bol? To by som mal až preventívne nosiť. Aha. Oh, dobre, yes, dobre, vymeníme za to. Dotegujem celé kúpe, keď poviem von, dotegujem ho celé. Halúzuje, že dojde Stewart, ty kokot. Hey, hey, hey. Chce podpísať showmaskovú mikinu vo vlaku. To je silné. Typek robí one pre spoločnosť vlakovú a má rád, keď niekto ničí vlaky. To je brutálne. Vieš, prečo ideme vlakom? Lebo on šoferuje tak zle, že to sa nedá. A na druhý deň ja by som bol rozmontovaný, Ivo pečivo musí točiť a keby šoferoval Laco, tak ja radšej zostanem v Prahe, tam na trvalý pobyt. Takže preto ideme vlakom. Nech sa vám páči klamstvo na život. Je to klamstvo. Nechám ešte jednu. Bráško, prosím ťa, ja potrebujem urgentne jesť. Dobre, niečo, kde není šunka a saláme meso a mŕtvoly. Máš tu však, tento čierne. Toto čierne? Presne toto. Ja som tiež čierny, no, jak rúksa. Toto čierne, čo vedľa mňa sedí, to je meno. Ja si dám exotický mix 200 gramov, prosím ťa pekne. Čo to je? Ovocie. Tu je slaný koláč. Počkaj. Ale tam je... Slanina tam je do materinej piče. Prečo proste ľudia na toto nemyslia? Ovsená kaša tu je. No. Tak dám si to. Jednu a čím to vieš zaliať? Čistou vodou. Prečo čistou vodou? Akou? Kokosovým mliekom.
Strašné veci mu dávať. Kokoze, keď si bol volom, ty kokosi. Bohemian Sepi, ježiš. Ja chcem dva Bohemian Sepi. Čo to je? SD karty? SD karty? Čo to máme? SD kokos? Čo to je? Koko, toto si mi celú dobu zatajoval? Kokos, ja si nás zabavil. To čo je? Keby to šli fízli, že budú chcieť zobrať moč? Ahoj, kde je dáme? Řekni sa... Lacovi, že je suchý kár. Si suchý kár. Super. Dáme išiel autom, lebo si tam musí dať vymeniť niečo v Prahe na svojom aute. S vegetariánmi sa nestretá, lebo sú bledí. Je Rím, ktorý teraz budete na ne vyťahovať, lebo som po 4 rokoch zmenil názor, ty kokot. Čo po 4? Po 5 skoro. Tak to oni vedia robiť tieto kúčky. Hej, nezabudni sa ma opýtať, kde mám tepláky, ty divino. No. Chcel by si byť na novom KF. Otázku si zavražil, hej, úplne potom túžim. Nič iné by som nechcel. Spýtaj sa Smarta, kedy nový vlog. Teraz otočíme, hej, tam je Ivo Pečivo. Ivo Pečivo. Ivo Pečivo. Pečivo. Možno by som solo. Solo vlog si strž do svojej ryti cigánskej. Január, január. Veggie. Toto je dosť na piču, že to všetko je balené v plaste. Toto by mohli ešte nejako vymysleť. Že to vlastne všetko v hovne. Pamätáte si syfilis z minulého dielu? Je to vec, ktorá chutí jak čerešňa, ktorá chce byť pomaranč. Ja to mám rád, to celé. Ja to mám brutálne rád. Chápeš? Crash Bandicoot, Crash 2 a dokonca aj Rapid. No nejak, no nejak na plejku to je. Vidíš, úplne to isté. To nové, tak super. Dal si gol? Nedal, no, dostal si? Nevadí, oslavíme to. Ó, oh, ne. Intimná pičovina. To je úplne jedno. Aj Smarta chce, ne? Najebem to sem dole niekde? Najeb to tam. Najeb to tam! A ty si kde? Vidíš, jak som to nakomu povedal, že vieš? Poď sa, čo sa kofeína pomije. Jak tie sladké pukance, ty kokot. Vieš, proste to je len otázka toho, čo zvládneš. Áno, až veľa ľudí ešte v komunizme. No. Koko, to je jak v tých starých časoch, keď sme takto prichádzali do nejakého veľkého mesta a už sme čekovali tie jardy, že kde sa to bude uskutočňovať. Si to už sme tu, kokot. Tu je stanica. Možná posunú hranice a udelám si to na izbie. Jo, dobrý. 600 korun zo stanice sem je silný lep. Mercedes brácho, ja som myslel, že Fabia, ty koko. No čo je, do piče? Čo máš na sebe? Čo máš na sebe? We have reservation for tonight. Can I see your passport already, yeah. Please? Thank you. But maybe we have reservation for Fabia's name. I will check for you, okay? Yeah. This is drive license. We also have like a normal ID card. I'm sorry, I'm a gypsy. Tak toto je iná hodnota. Čau, čau, čau. Čau, čau. Ako ten výťah ide z Číny? Zasala na hus. Je, husička. Koko, zbali ten výťah. Keď sa hodol na posledný výzor, kde to mrazí? Ja som mal ísť včera k barberovi, nestihol som a dneska tiež. Čiže máš poťaľ to zarastené lica, ty kokot, je kukodlak, ty kokot. No je to pičovinka, no. Otočí, ty kokot. Fajnové moslinstvo toto narobí. Ajojte. Prečo ma všetci poznajú, veš? To preto, že som rapper. Where would you like to go? In your father's ass. Martinska 2, ty kokot. Where would you like to go? Martinska 2, ty buzerant. Sorry, I couldn't hear what you said. Suck me off. Fucking suck my balls. Where would you like to go? Martinska 2.
getting directions to Scarborough, England. Dobre. Scarborough. Martinka, prosím ťa, premenuj svojho syna, daj mu priezvisko zmeniť na Part a bude Leopard. Inak, Leo, chcel by sa volať Leopard? No. To je bolo brutálne. Čau Adam, Leo. Čau Leo. Ahoj. Povedz soj de, Leo. Soj de. Soj de. Aha, tak, soj de. Prezident. Doľava. Pozri, akú má peknú nálepku krabíka na Audinke. Vo firemnej farbe lekárne. Ja som strašne zvedal, kde pôjme už konečne jesť. Separ s Radikálom. Pre mali beef a potom mali featuring. Akže táto hluk, čo mal Ash Ketchum, ty kokot, keď bol chytať skvírtla, ty kokot. S týmto batohom sa nevyjebeš ani v Tatrách. No nie je človeku takto dobre. Na čo sa trepať niekam do Tatier? Čo tu dole? To je masaker, kurva, ne, to je ne, to je dočka. Dobre, už je, dobre, už. Akurát teraz. Teraz je to proste riešiť. Dobre, ako v živote som nemal lepšie tričko, ďakujem. Počkaj. No, určite, kámo. Hlavne to je jeden kus. Presne. Za chvíľu to začnú všetci fejkovať, uvidíš. Promiňte, my jenom projíždíme, promiňte. Na shledanou. Si zapamätajme, ale že kde sme ty kokusy. Herbivore. Keby som bol rastlina, chcel by som byť táto. Laco, ešte raz sa postaviš a poď preč, že sa žiť na piču. Rozladená. Jesus back. Pozri na tie rite. Pošta pre teba, dáme tu servitku. Dáš si karamelový anál. Koko, nemáte niekto servitku? Čau. Budeš zase pozrieť. Bíla hubo. Dobre, dobre. Nemáte stredu? Nišo, niečo ešte točiť. Sladké to je kokos, ale nemá to chuť. Vegánske, brazo. Ty hodú? Veggie. Ne, proste to nemá chuť, len to... Bude to vegánske. Všetko vegánske nemá chuť. Stále tam, tak hľadám tu chuť, neviem tomu uveriť, že to nemá chuť. Lebo takto dobre vyzerá do piče, ale je to fakt zle. Akože toto má chuť, len je to studené. Už je mi dobré. Jo, ono to vypadalo, ako bez... To je ono, ale... No, to chceme, prosím. Čumaj. Čau. Ty ste večko, ak ste? No, nechcem vrátiť. Dobre, presuňme sa, prosím vás, do sekcie prekoncertovej. Cítim to kardio, je to
2020 solo album OG, čo ti odjebe tú skurvenú kebulu a... Ne, baklažan chutí iba kurvám. Tak. Ja si vydáš už na hulovi. Si. Zasrané laci úplne do kokot. Je to suché, jak čertov kokot. Zasrané roští! Zasrané roští! Oh, thank you, Peťuko. Máš to u satana. Štípe to jak čertov kokot, vyjebané roští, la la la. Hej, vidieš, že som mal baklažán. Sem hezkej. Máma říkala, že jo. Daj do piče to kúranie, však ja zhorím, ty kokot. Strašne. Toto robí auto. To je rádio, ale. Je to rádio? Ne, není. Tak chod do piče potom. Strašne to kúri. Zrazu môj teplo. Húda. Kurvené roštovanie. Húda. Daj mi okamžite jesť. Môžeš mi zjesť kokot. Ty kokot. Kam idem teraz, nepovedz voľno? Niekam do piče, ty jebko. Dole si mal ísť. Dole si mal ísť. 100% viem, že si mal ísť dole. Mám rudy. Nemôžeš tam ísť, lebo idú rovno. Tu sa stoč, ty kokot. Tu sa otoč. Tu sa otoč. Stoj! To poviem ti, z čoho by som usúdil, že sme v Čechách. Chili. Toto je dobré, ináč. Chili. Ačkoli. Nýbrž. Poněvač. Píčo. Brno. Zasraná kurvo. Udělej dřep a vem mýho čuráka do svý zasraný držky. Ty, boha pustá kundo. Boha pustá sa asi nepoje po česku. Počkej, doteraz bolo, že vaša objednávka sa balí a zdraví, to ani nemám číslo. Teraz je náspäť, neboj Mišo. Neboj mu ťa. Takú slavnú osobu si si nedovolili. Oba brať. Zrobíme škandál. Ťuk, ťuk, kto je tam? Kokot, keby si dal hotdog na mestu parku, by si mal mrchu. By sa to kúsila strašne, by to hrúplo. Preň ho väčšie. Väčší. Väčšie. A normálne mrkva v rožku. Ja si môžem dať KFC násadku na objektív, ty kokot. Nič iné. Čo tu jeba? Dobre, jak kokot. Keď si to takto najedli ešte nikdy. KFC zoberieš špičovinu, namočíš ju do kokotiny a je to základilo. Pán Sírek. Povedz sa, čo ten debilko má v telefóne a ešte mi to aj posiela. Chcel si záznam koncertu. Keď sme toto robili na koncerte, toto sú ho tajné sny. Prosti kokot.